Ce? Ty nigdy nie kłamasz? Nie. A matka twoja celi? To już pasę. Dianko, ahoj. Jak Dianko, ahoj? No. Dobrý. Nechodíme spolu. Netreba tu vytvárať nejaké konflikty. Furči, odsec moje dcery. Už to je dosť veľká haňba. Ale že chodíš so šľapku. Snaď si môžem robiť, čo chcem. Vykašľala si sa na mňa, keď som sedel. No a to teda bolo dosť hnusné. Ale že chodíš so šľapku. A ty? Ja s farárom. Tak ja myslím, že je to o mnoho ťažšie chodiť so šľapkou ako s farárom, nie? Co? No pre muža je to o mnoho väčšie sebaobetovanie chodiť s prostitútkou, i keď teda bývalou. Ale musí v sebe nájsť veľa odpustenia. A čo chcete odpúšťať farárovi? I keď vlastne, tak vlastne Ježiš taktiež chodil s prostitútkou. No stačí. No a nie? No stačí. Jak s takým tačím môžeš buď s ľubou? To nemyslíš vážne? Myslím ti, Janko. Myslela som, že ešte vracíš. Za domu? Domu. Však... Farar je skoro ako kamarát. Však žije v celibáte. Znáš, jak mi to k tebe pricahuje? Ale keď si naboral do kus celá z tú helikoptéru, tak... No vy teda moc odpúšťať neviete, čo? Co? Vráť sa domov, Dianko. Napevno. Prepáč. Ty sa mi nemusíš ospravedlňovať. Nie? Nie, dal si mi šancu a ja ťa za to milujem. Ja som sa do teba tiež zamiloval.